Inzdata je spoločnosť, ktorá počas 12 rokov existencie výrazne posilnila svoj káder a dokázala, že obchod sa dá robiť medzinárodne aj z Nitry. Ponuka služieb spoločnosti Inzdata zahŕňa vývoj softvéru pre komerčné poisťovne patriace do Unica Group Austria, ako aj správu poistných zmluv a udalostí. Najnovšie Inzdata poskytuje služby poisťovne Unica prostredníctvom generálnej agentúry. Inzdata to je spoločnosť, ktorej si vážia a oceňujú kvalitnú a zodpovednú prácu zamestnancov. Spoločnosť Inzdata patrí medzi najväčšie IT firmy v Nitre. Inzdata to je značka spoľahlivosti, zodpovednosti a odbornosti v oblasti vývoja softvéru a správy poistných zmluv pre komerčné poisťovne. Kvalitu práce spoločnosti Inzdata so sídlom v Nitre oceňujú aj poisťovne v Európe, patriace do Unica Group Austria. Tie sú jej zakladateľmi a zároveň hlavnými odberateľmi. Inzdata vznikla vyčlenením z odboru informačných technológií vtedajšej poisťovne Odčiny, keď sa Odčina rozhodla presťahovať do Bratislavy. My sme boli určení ako softvérová firma na podporu klientov, ktorí používali poisťovacie systémy INAS. Pred 12 rokmi sme začínali 10 pracovníci. Z toho pôvodného počtu sme vývojárov, softvérových vývojárov, sme vyrástli na dnešný počet 55 softvérových vývojárov. To samé o sebe svedčí, že centrála Uniky vo Viedni nám dôveruje, že na nás dáva stále viac a viac úloh. A ten výsledok je, že dnes podporujeme priamo alebo nepriamo 8 klientov v strednej a juhovýchodnej Európe, celkové v 6 krajinách. Nielen počet zamestnancov za minulé obdobie vzrástol, rovnako dynamicky rástli aj tržby. Tie za minulý rok po prvýkrát prekročili hranicu 100 miliónov korún. Inzdata sa tak v Nitre stáva jedným z najvýznamnejších zamestnávateľov v oblasti informačných technológií a služieb. Poskytuje pracovné príležitosti pracovníkom s vysokou kvalifikáciou a znalosťami cudzích jazykov. I keď konatelia priznávajú, že ponuka IT špecialistov na trhu je stále nedostatočná. Určite to nie je jednoduché nájsť nových spolupracovníkov. Musím však povedať, že Inzdata ponúka nielen atraktívne finančné ohodnotenie, ale aj stabilnú a príjemnú atmosféru. Popri kvalifikácii v oblasti informačných technológií sú pre nás dôležité aj osobné vlastnosti zamestnancov, ich tímovosť predovšetkým. Softvérový vývoj, v podstate ako nazývané stredisko Software Service, sa zaoberá vývojom softvéru, kde hľadáme pozície programátor, analytik, softvérový projektový manažér. Na pozíciu softvérový programátor, analytik je hlavnou požiadavkou stredoškolské vzdelanie s maturitou v oblasti informatiky. Veľkou výhodou je znalosť programovacích jazykov, či už Lanza, RPG alebo SQL a samozrejme Java výhodou. Takisto je veľkou výhodou znalosť databázových technológií ako znalosť i400 a DB2. Ďalšou veľmi dôležitou pozíciou našej firme pre stredisko Software Service je softvérový projektový manažér. Na túto pozíciu hľadáme ľudí s vysokoškolským vzdelaním v danej oblasti, ktorý má skúsenosti s vedením softvérových projektov. Veľmi dôležitá je tam znalosť anglického alebo nemeckého jazyka na lepšej úrovni. Našli ste v Inzdate spokojnosť so zamestnaním? Ja áno, určite áno, som tu už takmer 10 rokov a teda je to pre mňa taká tvorivá práca. Veľa zaujímavých ľudí som tu spoznala a jednak ma to posunulo aj odborne, aj komunikačne, tým, že som si zdokonalila trebárs aj nemecký jazyk. Zriadením sídla spoločnosti v novopostavenej budove na Palárikovej 3 v Nitre sa Inzdate podarilo vytvoriť pracovné podmienky, ktoré by zodpovedali nárokom na kvalitu poskytovaných služieb s vysokou pridanou hodnotou. Prostredníctvom správy poistných zmluv a poistných udalostí tzv. Oblasti cross-border Inzdata dokázala, že obchodovať na medzinárodnej úrovni možno aj z Nitry. Cross-border service sme spustili v októbri roku 2007 práve vďaka zariadeniu tohto sídla v Nitre. Unsere Ziele sind eigentlich die, dass wir versuchen, Naším cieľom je presun práce z Rakúska, aby správa poistných zmluv a udalostí prešla na slovenských zamestnancov a pritom sa zachováva stála kvalita. Aber mit dem Hintergrund die gleiche Qualität liefern müssen. V nasledujúcich rokoch očakávame ďalší prudký rast zamestnancov v oblasti cross-border servisu, predovšetkým tu v Nitre. Pre cross-border service hľadáme administratívnych pracovníkov pre oblasť poistenia. Požadujeme hlavne stredoškolské vzdelanie s maturitou a hlavnou dôležitou požiadavkou je veľmi dobrá znalosť nemeckého jazyka. Dôležitá je tiež práca s počítačom na užívateľskej úrovni. Som veľmi spokojná, lebo je tu mladý, príjemný kolektív a
Výhody sú, že môžem mať nejaký pracovný úspech, postup ďalej, naučiť, získať nové skúsenosti. Wir haben heute mit Stand Mai Od mája pracuje pre oblasť Cross-Border Service 60 až 70 zamestnancov a v časovom horizonte 3-4 rokov plánujeme zvýšiť ich počet na 150 až 200. Z toho vyplýva mnoho pracovných príležitostí pre mladých ľudí, veď spoločnosť so 150 až 200 zamestnancami potrebuje aj vedúcich tímov, vedúcich oddelení, ktorí by naďalej zabezpečovali kvalitnú prácu. Teamleiter, Abteilungsleiter, Bereichsleiter, Funktionen, die man dann relativ rasch in so einem expandierenden Unternehmen erreichen kann. Organizačná štruktúra Inzdaty so sídlom na Palárikovej 3 Nitre zahŕňa dve spomínané oblasti – software service a cross-border service. Dôkazom komplexného rastu spoločnosti Inzdata je aj zriadenie generálnej agentúry, ktorá poskytuje produkty a služby poisťovne Unika. Súčet všetkých aktivít si žiada dynamický rozvoj a zaisťuje budúcnosť spoločnosti Inzdata aj pre ďalšie 10 ročia.